nenávisť a súcit, láska a fanatizmus, krutosť a porozumenie. Tak ako bola nepokojná táto doba, nepokojné sú aj srdcia ľudí, ktorí v nej žili, milovali, bojovali a umierali. Vraví sa, že táto žena zradila svoj národ. Za bosk zradila krajinu, za krajinu obetovala svoju hlavu. Osudné listy spálil plameň sviečky a mladý život ukončil katov meč. Čo kedysi bol hriech, to je teraz cnosť. Čo bola hanba, to je teraz sláva. Z plamena, čo kedysi zapaľoval, je teraz už iba popol. Obri, čo kedysi zápasili s nastavenými hruďami a gňavili krajiny, teraz pokojne hrabú jeden pri druhom rozritú zem a sadia repu na krvavých poliach svojich víťazstiev. Iba básnik má právo oživiť tiene minulých dejov. Legendy predsa žijú večne. Legendy nikdy nezomierajú. Len všetky tajomstvá si berú zo sebou.